Slovenská certifikačná spoločnosť vám prináša seriál odborných podcastov o systémoch manažérstva, certifikácií a auditovaní s názvom Systémy manažérstva pre všetkých. Vítajte opäť na podcaste Slovenskej certifikačnej spoločnosti. Moje meno je Kamil Dorňák a som vedúcim certifikačného orgánu a zakladateľom Slovenskej certifikačnej spoločnosti. A poďme rovno k veci, lebo viacerí sa ma pýtate, ako prebieha certifikácia systémov manažérstva podľa noriem ISO a čo vám certifikácia vo firme prinesie. Čo sa týka priebehu certifikácie, podrobný postup máme rozpísaný na našej stránke www.skcs.sk v blogu s názvom Postup certifikácie a za malú chvíľu si ho celý spolu prejdeme. No poďme ešte najskôr na tie prínosy certifikácie. Je mi úplne jasné, že mnohí z vás by v momente vymenovali hneď niekoľko prínosov a výhod. Máme však aj takých, ktorí sa stále nevedia rozhodnúť. Stojí to za to? Venujeme tomu toľko času a peňazí. Oplatí sa to vôbec? Poďme si to teda porovnať. Vyberiem len také najvýhody, ktoré sledujeme u našich klientov. Ako prvé, získate náskok pred konkurenciou. Znie to už celkom otrepane, to áno, ale vôbec to nepovažujem za prázdnu frázu. Práve naopak, realita je taká, že veľké percento certifikovaných firiem je naozaj ďaleko pred konkurenciou. Možno je to ale naopak a práve tie lepšie firmy sa dávajú certifikovať. No ale čo vám bráni v tom, aby ste to otestovali na vašej firme a zistili, ako je to naozaj? Ďalšia výhoda alebo prínos je v tom, že vaša značka dostane nový rozmer. Presne tak, značka je dôležitý artikel, ktorý firmy dlhé roky budujú a ktorým sa prezentujú. Ak k značke vašej spoločnosti pridáte zámer dodávať kvalitné produkty alebo zámer správať sa ekologicky alebo dbať na bezpečnosť a podporíte to ešte aj certifikátom, je to silný odkaz pre každého. S tým súvisí aj ďalší prínos. Stanete sa dôveryhodným pre svojich partnerov. OK, to úplne logicky sedí samozrejme s každým certifikátom. Ak niekto skúsený potvrdí, že to, čo robíte dobre, tak to asi naozaj robíte dobre. Čo je ďalší prínos? Zamestnanci sa ochotnejšie zapoja do firemných činností. Áno, keď zamestnanci uvidia, že vedenie spoločnosti investuje do zlepšovania a záleží im na tom, aby firma rástla, oveľa radšej sa zapoja do jednotlivých činností. Často vidíme, že niekedy až nad rámec svojich povinností. Hlavne pri systéme manažérstva environmentu je to naozaj krásne. Ak sú všetci zamestnanci presvedčení, že vedenie firmy myslí ochranu životného prostredia naozaj úplne vážne, potom zrazu každý sa chce zapojiť a to je úplne super. Ďalšia výhoda certifikácie, ktorú hneď pocítite, je, že sa vyhnete nepredvídaným nákladom a pokutám. Totižto, keď k vám prídeme na audit aspoň raz ročne, alebo si audit spravíte interne, veľakrát sa odhalí nejaká nezrovnalosť s postupmi. Alebo vás upozorníme na to, že v legislatíve nastala zmena, ktorá sa vás týka a o ktorej ste možno nevedeli. Proste a jednoducho, každé naše zistenie pri audite je vaša úspora do budúcna. Či už na prípadných pokutách, alebo na chybných výrobkoch, alebo na možnej strate zákazníkov a podobne. Dajme si ešte jeden dôležitý prínos certifikácie. Rýchlejšie budete napredovať a dosahovať ciele. Na našich školeniach často ukazujeme jeden diagram, voláme ho pílový diagram, ktorý výborne znázorňuje, ako sa certifikovaná organizácia vďaka auditom zlepšuje. Tento diagram hovorí v podstate za všetko. Určite sa k nemu ešte v našich podcastoch vrátime, alebo si ho pozrite na našich školeniach na stránke isoškolenie.sk. Poďme teraz na nevýhody certifikácie. V podstate som vybral také, nad ktorými naše certifikované organizácie najčastejšie ohrňajú nos, ako sa hovorí.
Ale v konečnom dôsledku každý sa s tým zatiaľ vyrovnal. A ak sa zameriate na využitie prínosov certifikácie, ktoré sú neporovnateľne významnejšie, bude to aj pre vás úplne jasná voľba. Takže ako prvá nevýhoda je, že váš systém musí spĺňať všetky požiadavky zvolenej ISO normy. OK, to myslím, že ani nemusím komentovať. Systémy manažérstva najlepšie fungujú ako celok. Môžete sa prípadne inšpirovať niektorými časťami normy, ale najlepšie výsledky dosiahnete iba ak zapracujete všetky požiadavky do všetkých vašich činností. Poďme ďalej. Každú významnú zmenu musíte hlásiť certifikačnému orgánu. Áno, to vyplýva zo zmluvy o certifikácii. Je to úloha navyše, ale týka sa to naozaj len významných zmien, ako je napríklad zmena sídla spoločnosti, zmena vo vedení organizácie, otvorenie alebo zrušenie pobočky, možno ešte nejaká zmena fakturačných alebo kontaktných údajov, proste zásadné veci. Niektorých stabilných firiem sa vôbec toto týkať nebude. Ďalšia v úvodzovkách nevýhoda je, že vykonanie nápravných opatrení na zabezpečenie súladu s požiadavkami normy je neodkladné. Takže keď zistíme nesúlad s požiadavkami normy, trváme na tom, aby ste čo najskôr vykonali nápravné opatrenia, ktoré tento nesúlad odstránia. Samozrejme v rámci vašich možností, ale v certifikovaných spoločnostiach už vedia, že čo môžeš urobiť dnes, neodkladaj na zajtra a nebýva s tým žiadny problém. No a zásadná nevýhoda certifikácie, ktorú asi každý pocíti, je potreba vyčlenenia finančných a personálnych prostriedkov na zabezpečenie certifikačných alebo dozorných auditov. To je vec, s ktorou žiaľ treba počítať. Aj tu je však dobré, keď dokážete vnímať práve ten prínos certifikácie a náklady na ňu plánujete už dopredu. Takže toľko k tomu. Zváženie už nechám na vás. No a poďme na to, čo ste ešte chceli vedieť, a teda, ako tá certifikácia prebieha. Základná vec, ktorú musíte splniť, ak chcete absolvovať certifikáciu, je, že máte systém manažérstva zavedený. Ak ste si istí, že váš systém manažérstva spĺňa všetky požiadavky príslušnej normy ISO, požiadajte certifikačný orgán, aby vykonal certifikáciu. Čo nasleduje? Prvý krok je zmluva o certifikácii. Podľa žiadosti, ktorú pošlete na certifikačný orgán, vypracujú pracovníci certifikačného orgánu zmluvu. Táto zmluva definuje vzťahy medzi vami a certifikačným orgánom. Väčšinou obsahuje predmet certifikácie, čiže čo sa bude certifikovať, ďalej cenu, termíny, požiadavky na dôvernosť informácií a tiež práva, povinnosti a zodpovednosti obidvoch strán. Druhý krok je plánovanie auditu. Certifikačný orgán vymenuje auditorský tím a pošle vám plán auditu. Auditorský tím, ako aj plán auditu si vzájomne odobríte. Aby mohol audit pokračovať, musíte obe tieto záležitosti odsúhlasiť. Ak máte výhrady k plánu alebo k zloženiu auditorského tímu, neváhajte ich vyjadriť. Certifikačný orgán musí vaše pripomienky zohľadniť a zapracovať ich do plánu. Certifikačný audit je rozdelený na prvú etapu, to je poznávacia etapa, a druhú etapu, to je certifikačná. Dobré je, že prvú etapu môže certifikačný orgán vykonať len posúdením vašej dokumentácie alebo rozhovorom. Nie je potrebný audit priamo na mieste. Týka sa to hlavne prevádzok a systémov manažérstva, ktorých posúdenie nevyžaduje moc náročnú prípravu. Každý certifikačný orgán má k tomuto usmernenie, ktorým sa riadi. Tretí krok je samotné vykonanie certifikačného auditu. Tu už auditori certifikačného orgánu navštívia sídlo vašej organizácie a vybrané prevádzky, prípadne pobočky alebo pracoviska. Tento konkrétny bod však budeme ešte v našich podcastoch určite viackrát preberať. Je tu toho naozaj veľa a rád by som vám priblížil všetky súvislosti, čo sa vykonania auditu týkajú.
Keď prejdeme na 4. krok certifikácie, dostaneme sa k správe z auditu. Na záver každého auditu vypracujú audítori správu, v ktorej hodnotia plnenie požiadaviek príslušnej normy ISO vo vašej organizácii. Tu už záleží na samotných výsledkoch auditu. Svoje zistenia prezentujú audítori na záverečnom rokovaní. Taktiež sa tomuto budeme venovať ešte podrobnejšie pri ďalších podcastoch. Alebo ak máte záujem, môžete si pozrieť školenie Návod na auditovanie systému manažérstva podľa normy ISO 19011 na našej stránke isoškolenie.sk. A my už ideme do finále. 5. krok je vystavenie certifikátu. Ak ste obstáli pri audite, certifikačný orgán vám udelí certifikát. Pre rozhodnutie o udelení, respektíve neudelení certifikátu menuje certifikačný orgán zodpovedného nezávislého pracovníka alebo skupinu, ktorá sa zvykne nazývať aj certifikačný výbor. Ak je výsledok kladný, certifikačný orgán vystavuje pre vašu organizáciu certifikát ako potvrdenie o tom, že systém manažérstva vo vašej organizácii plní požiadavky príslušnej ISO normy. Udelením certifikátu však certifikácia nekončí. Je tu ešte 6. krok a tým je udržiavanie certifikácie a činnosti dozoru. To, že ste obdržali certifikát, je pre vás iba začiatok cesty. Aby sa zabezpečilo fungovanie vášho systému manažérstva a samozrejme právoplatnosť vydaného certifikátu aj na ďalšie obdobie, certifikačný orgán vykonáva pravidelne každý rok alebo minimálne raz ročne dozorný audit. Pri audite sa preveruje, či aj naďalej spĺňate všetky požiadavky normy. No a posledným krokom, aj keď nie úplne konečným, je recertifikácia. Certifikát systému manažérstva sa vydáva na obdobie 3 rokov. Pred koncom platnosti certifikátu vykoná certifikačný orgán audit, nazval by som ho komplexný audit, čiže opäť podobný ako certifikačný audit, ktorý zhodnotí plnenie úplne všetkých požiadaviek normy. Rozdiel medzi dozorným auditom a recertifikačným je práve v tejto komplexnosti. Dozorný audit totiž nemusí zahŕňať preverenie všetkých požiadaviek normy alebo preverenie všetkých činností. Je možné si to rozdeliť na celé obdobie certifikačného cyklu, čiže na celé obdobie platnosti certifikátu. Úspešné absolvovanie recertifikačného auditu umožní certifikačnému orgánu vydať pre vašu organizáciu certifikát aj na ďalšie 3-ročné obdobie. A to je všetko. Aby som však mohol úplne uzatvoriť túto časť, rád by som ešte zodpovedal niekoľko zaujímavých otázok, ktoré s touto témou súvisia. Pýtate sa, čo ak nesplním všetky požiadavky normy? Ak niektorú z požiadaviek normy nesplníte, nemusí to vôbec ešte znamenať, že vám certifikačný orgán certifikát neudelí. Záleží na tom, o ktorú požiadavku normy sa jedná a aký je rozsah toho, čo z nej neplníte. O významnosti, respektíve dôležitosti toho, čo neplníte a o dopade na vydanie certifikátu rozhoduje certifikačný orgán. V tom horšom prípade, ak sa jedná o závažnú nezhodu, čiže neplníte niektorú dôležitú požiadavku normy, certifikačný orgán určí termín na odstránenie nedostatku a spôsob, ako ho následne preukážete. Spravidla môže certifikačný orgán od vás vyžadovať predloženie doplneného alebo opraveného dokumentu, prípadne môže preveriť odstránenie zistených nedostatkov až pri ďalšom audite, čiže asi o rok. V podstate iba v ojedinelých prípadoch, keď sa nedá preveriť splnenie požiadavky inak, určí certifikačný orgán mimoriadny audit a preverí priamo na mieste opatrenia, ktoré ste prijali na odstránenie nedostatku. Po ich preukázaní sa certifikačný audit ukončí a samozrejme certifikačný orgán rozhodne o vydaní certifikátu. Vôbec sa toho nemusíte báť, je to jednoducho proces. Poďme na ďalšiu otázku. Potrebujem na zavedenie systému manažérstva poradcu? No, záleží v prvom rade na 2 veciach. Ako prvé, záleží na vašej znalosti požiadaviek príslušnej ISO normy. Čiže ako normu poznáte.
No a druhé, či ste schopní zaviesť také opatrenia vo vašej organizácii, aby bolo zabezpečené plnenie týchto požiadaviek. Ak máte pocit, že informácie k systémom manažérstva sú príliš vzdialené od vášho zamerania alebo záujmu, oslovte radšej poradcu. Poradenské organizácie a konzultanti majú väčšinou všetky potrebné skúsenosti. A čo je dôležité, dokážu vám podstatne urýchliť proces zavádzania systému manažérstva vo vašej firme. Náklady, ktoré vynaložíte na naozaj dobrého konzultanta, sa vám určite vrátia. Napríklad vo forme menšej byrokracie alebo v lepšom nastavení vašich vnútropodnikových procesov. Poradca vám samozrejme môže pomôcť aj pri konzultácii so štátnymi orgánmi a môže vám pomôcť aj pri certifikácii. No a na záver si dajme ešte jednu vašu otázku. Je certifikácia podľa noriem ISO povinná? Moja odpoveď: nie, povinná nie je. Certifikácia je dobrovoľná. Mala by byť dobrovoľná. Dobrovoľnosť je totižto jedným zo základov filozofie manažérskych systémov. Žiaľ, často však vidíme tlaky na zavedenie a certifikáciu manažérskych systémov zo strany výberových konaní a štátnych zákaziek. Poznáte to. Normy ISO sa tu stávajú akýmsi nástrojom na vyradenie nežiaducich kandidátov zo súťaží. Bohužiaľ, naháňanie sa za certifikátom nemá zmysel, pokiaľ nie je zachované pravidlo dobrovoľnosti. A práve preto by som rád apeloval na zástupcov certifikačných orgánov, aby pravdivo informovali svojich klientov a zamerali sa hlavne na dôležitosť a výhody zavedenia systémov manažérstva. Aj keď samozrejme verím, že je to veľmi lákavé využiť aktuálnu situáciu a profitovať z nej. No v konečnom dôsledku, a čo je najviac smutné, že to poškodzuje meno a skutočné poslanie systému manažérstva ako aj noriem ISO. Aby som ale tento podcast neukončil takto negatívne, musím povedať aj dobrú správu. Videl som v poslednom období pracovať už viacero certifikačných orgánov, dokonca aj nových, ktoré si ctia klienta a pochopili filozofiu a skutočnú úlohu systémov manažérstva spoločnosti. A to ma teší najviac. Ak chcete, pošlem vám na nich kontakt. Prajem vám krásny deň a úspešnú certifikáciu. Viac informácií nájdete na web stránkach Slovenskej certifikačnej spoločnosti www.skcs.sk alebo iso-školenie.sk.